Praha je krásna, ale nie pre Slovákov. 8 rokov ma tam Česi ponižovali, volali ma čo bol a platili o 500 eur menej. Bratia, zobudte sa. Dnes vám poviem pravdu, ktorú nechce nikto počuť. Všetci si myslia, že ísť pracovať do Čiech je ako ísť k susedovi na kávu, veď sme si blízki, rozumieme si, máme spoločnú históriu. Aká je to však lož, aká obrovská, pekná lož, do ktorej som uveril aj ja. Mám 41 rokov, som zo stredného Slovenska, z toho krásneho Žilinského kraja, kde je príroda nádherná, ale práca tam jednoducho nebola, alebo ak bola, tak za almužnu, z ktorej sa nedalo uživiť rodinu. Preto som odišiel. Odišiel som do tej slávnej zlatej Prahy. 8 rokov som tam drel na automobilovom závode kúsok za mestom. A dnes? Dnes som späť na Slovensku, s podlomeným zdravím, s horkosťou v hrdle a s jasným poznaním, že pre nich nikdy, absolútne nikdy nebudeme rovnocenní partneri. Sme pre nich len lacná pracovná sila, sme pre nich druhý sort. Dnes poviem všetko, dnes vylejem tú špinu, ktorú som v sebe dusil 8 rokov. Zostaňte do konca, prosím. Možno to niekomu otvorí oči, možno to niekoho zachráni pred tou istou chybou, akú som urobil ja. Počúvajte ma, pretože toto nie je rozprávka o úspešnom emigrantovi. Toto je tvrdá realita o tom, ako vás zlomia, ako vás ponížia a ako vám dajú pocítiť, že ste nikto. Ale od začiatku, život na Slovensku nebol ľahký. Viete, ako to je u nás na strednom Slovensku. Fabriky sa zatvorili, nové neprišli. Každý deň som počítal každé euro. V obchode som pozeral na ceny, nie na to, na čo mám chuť. Keď sa pokazila práčka, bola to tragédia na 3 mesiace. Bol som zúfalý. Ako chlap, ktorý má zabezpečiť rodinu, som cítil obrovskú hanbu, že neviem doniesť domov viac. A vtedy som to videl. Inzeráty všade na internete. Práca v Česku, automobilový priemysel, ubytovanie zabezpečené, nástupný plat taký, o akom sa mi na Slovensku mohlo len snívať. Sľubovali hory doly, agentúra mi tvrdila, prídete tam, všetko bude pripravené, budete pracovať po boku českých bratov, jazyková bariéra žiadna, zarobíte tisíce. Zaplatil som agentovi poplatok za sprostredkovanie. Boli to peniaze, ktoré som si musel požičať. 200 eur. Pre niekoho nič. Pre mňa vtedy obrovská suma. Rozlúčka s rodinou bola ťažká, slzy v očiach mojej ženy, stisk ruky môjho otca. Sľuboval som im, idem tam, zarobím, o rok, o 2 sa vrátim a všetko bude lepšie. Nastúpil som na ten nočný autobus do Prahy s obrovskou nádejou. Cesta bola dlhá, tma za oknami a vo mne rástlo vzrušenie. Praha, mesto možností. Ale ten prvý deň, to bol šok. Šok, z ktorého som sa nespamätal 8 rokov. Namiesto sľubovaného krásneho ubytovania ma doviezli do nejakej starej, rozpadnutej robotníckej ubytovne. Na izbe sme boli 4. Všade pleseň, spoločné sprchy na chodbe, smrad po alkohole a pote. Ale povedal som si, vydržíš. Prišiel si sem pracovať, nie na dovolenku. A potom prišla práca. A s ňou realita, ktorá ma fackovala každý jeden deň. 8 rokov na automobilovom závode pod Pragou. Praha je krásne mesto, to áno. Karlov most, Hradčany, Václavák. Ale to je pre turistov s peniazmi. Alebo pre miestnych, ktorí si tam žijú svoj pohodlný život. Pre nás, pre Slovákov z fabriky, to bola len rezervácia. Náš svet bol len ťažká zmena na konvejeri, smradlavá ubytovňa, pár hodín nekvalitného spánku a znova konvejer. 12 hodín na nohách. Hluk, špina, tlak na výkon a do toho ten najhorší, ten najodpornejší prístup od domácich. Už prvý deň mi to dali pocítiť, stál som pri páse, snažil som sa zorientovať, robil som, čo som mohol. Prišiel za mnou český majster, pozrel sa na mňa ako na nejaký hmyz a povedal, tak ukáž, čo umíš, čo bole, čo bole. To slovo mi rezonuje v hlave doteraz. Otvorene nás tak volali. Nie len za chrbtom, priamo do očí. Brali nás ako rozumovo zaostalých. Keď sme sa rozprávali po slovensky, zastavovali sa a smiali sa. Vysmievali sa nášmu prízvuku, našim slovám. Prečo hovoríte tak smiešne? Prečo ste takí spomalení? To boli ich každodenné vtipy na náš účet. Boli sme pre nich len lacný inventár fabriky.
A potom sa to začalo ukazovať na peniazoch. Roky išli. Pracoval som ako stroj, nevynechal som ani jednu zmenu. Bol som ticho, pracoval som, znášal som tie ich reči, to ponižovanie. Vravel som si kvôli rodine, kvôli výplate. Ale potom som zistil pravdu o tej výplate. Českí robotníci, ktorí robili presne tú istú prácu ako ja, na tej istej linke, mali oveľa lepšie podmienky. Robili menej. Často zmizli na pol hodinu na cigaretu. Nechali ma samého ťahať ich robotu. A majstri? Majstri to ignorovali, lebo to boli ich kamoši, ich Česi. Ale ja, keď som si chcel sadnúť na 5 minút, hneď po mne kričali. To by som ešte prežil. Ale zistil som, ako sú na tom naše výplaty. Naše základné platy boli možno podobné, ale pre prémie tam bol ten háčik. Ich prémie boli každý mesiac o 400 až 500 eur vyššie ako moje. Za tú istú, ba dokonca horšiu prácu z ich strany. 500 eur. Viete, čo sú to za peniaze pre človeka, ktorý tam drie do úmoru? Keď som to zistil, mal som pocit, že mi niekto vrazil nôž do hrude. Išiel som za vedením. Slušne, s výplatnou páskou v ruke. Spýtal som sa, prečo je to tak. Povedal som, robím rovnako, často viac, nemám absencie, prečo mám o toľko menej peňazí. A ten arogantný manažér sa na mňa len pozrel, usmial sa takým tým povýšeneckým úsmevom a povedal, lebo oni sú tu doma a ty si tu len hosť. Buď rád, že ti dávame prácu, inak sa môžeš vrátiť na to vaše Slovensko pásť ovce. To bola tá facka, to bolo to prebudenie. Zostal som tam stáť, neschopný slová. Takže takto to je. Bratstvo neexistuje. Sme pre nich len lacná, poslušná pracovná sila z východu, na ktorej môžu šetriť a na ktorej si môžu dvíhať ego. A tie každodenné situácie, pamätám si, ako raz v jedálni jeden český kolega naschvál rozsypal soľ na môj stôl a povedal, že si to musím upratať, lebo som len upratovačka z hôr. Všetci pri stole sa smiali. Nikto sa ma nezastal, alebo keď sa na linke stala chyba. Niekto niečo zle namontoval. Vždy, automaticky, to hodili na Slovákov. Majster prišiel, ani sa nepýtal, rovno začal kričať na mňa. Strhli mi peniaze z platu. Za chybu, ktorú urobil ten Čech, čo si práve išiel von zapáliť. A ja som trpel. Trpel som to poníženie 8 rokov. 8 rokov som hltal slzy a zatínal peste v tme na ubytovni. Bol to obrovský strach. Strach z toho, že ak odídem, čo poviem žene, z čoho zaplatíme účty. Strach z toho starnutia v cudzom svete, kde ťa nikto nemá rád, kde si len to slovo čo bol. Každý deň ma to psychicky ničilo. Tá únava, to nebola len fyzická bolesť rúk a chrbta. To bola únava duše, keď do vás niekto každý deň kope, obrazne povedané. Keď vám každý deň niekto naznačuje, že ste menej cenní, to vo vás zabije všetku hrdosť. A jedného dňa sa to jednoducho zlomilo. Neplánoval som to, prišiel som na zmenu. Zase tam stál ten istý majster, zase mal nejaké hlúpe poznámky o tom, ako na Slovensku nemáme ani poriadne cesty. A vo mne akoby niečo prasklo. Už som necítil ani hnev, len obrovskú mrazivú prázdnotu a odpor k tomu celému prostrediu. K tej jedovatej atmosfére nadradenosti. Zobral som si rukavice, položil som ich na pás. Povedal som, končím. Majster sa začal smiať, myslel si, že žartujem. Ale ja som sa otočil, išiel som do šatne, zobral si svoje veci a odišiel som. Zbalil som ten svoj jeden kufor na tej smradľavej ubytovni. Kúpil som si lístok na prvý vlak domov. Cestou som plakal. Nie od smútku, ale od obrovskej úľavy. Vrátil som sa na Slovensko. Teraz som doma, v našom malom meste. Pracujem na píle. Zarobím 800 eur v čistom. Prenájom a energie nás stoja 400. Na jedlo zostane málo. Je to ťažké. Je to veľmi ťažké. Ale viete čo? Ráno sa zobudím a nebolí ma žalúdok z toho, že ma zase niekto bude ponižovať. Som tu doma, medzi svojimi. Žena je rada, že ma má späť. Tie roky v Čechách urobili veľkú trhlinu v našom vzťahu. Boli to roky videohovorov, chladných správ a krátkych návštev. Deti vyrástli bezo mňa. Keď som prišiel späť, zistil som, že môj vlastný syn sa pri mne cíti nesvoj, ako pri cudzom človeku. To je daň, ktorú som zaplatil.
Daň za 8 rokov utrpenia, za peniaze, ktoré nakoniec aj tak neboli také, ako mi sľubovali, pretože ma o ne systematicky okrádali na prémiách. Cítim vinu? Áno. Každý deň cítim vinu, že som nezabezpečil rodinu lepšie, že nemáme nové auto, že nechodíme na dovolenky do zahraničia. Ale čo som mal robiť? Nechať si zničiť zdravý rozum a sebaúctu? Čo teraz? Sedím tu a premýšľam nad tými všetkými rokmi. Ľutujem, že som odišiel do Čiech? Neviem. Niekedy áno, keď vidím tie naše prázdne účty. Niekedy nie, pretože viem, že som to aspoň skúsil. Ale čo naozaj ľutujem, je to, že som uveril tej rozprávke. Ľudia u nás si stále myslia, že zahraničie je dobré, že tam ležia peniaze na zemi, že je tam rešpekt a poriadok. Nie je to pravda. Bolesť je tam obrovská a špeciálne v Česku. Neobklopujte sa ilúziami o našom spoločnom minulom štáte. Československo už dávno neexistuje. A pre nich nikdy nebolo o rovnosti. Vždy sa cítili lepší, vyspelejší a my sme boli len tí chudobní príbuzní z vidieka. V Čechách budete navždy len lacnou pracovnou silou, z ktorej sa môžu posmievať a smiať sa jej bez akýchkoľvek následkov. Budete makať, budete platiť dane ich štátu, ale úctu tam nenájdete. A ak si niekto myslí, že on to zvládne lepšie, nech si to ide skúsiť. Ale nech sa nečuduje, keď mu po rokoch driny niekto povie, že je druhý sort. Neoklamávajte sa, strata ilúzií bolí viac ako ťažká robota. Prišiel som o 8 rokov života, zdravia a pokoja. Napíšte komentár dolu pod video. Chcem vedieť, čo si myslíte. Zažili ste niečo podobné? Zdieľajte tento príbeh, nech si ho vypočujú tí, ktorí sa práve chystajú pobaliť kufre smer Praha. Odoberajte kanál. Budú ďalšie príbehy, lebo nás takých je veľa. My, čo sme uverili a stratili všetko. Dovidenia.